pripravené pre nás, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo má Boh pripravené pre nás, pre tých, ktorí milujú, pre tých, ktorí vzývajú meno Pána, tých, ktorí uveria. Ema, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Laura, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Rebeka, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou.
skrze sviatosť milovania je pre nás aj povinnosťou tieto dary rozvíjať. Budeme sa preto snažiť odpovedať na veľkosť tohto Božieho daru. Ako symbol našej vďačnosti príjmite tieto kvety. Úprimne Pánu zaplať. Nechaj vás zhromaždených a zjednotených privedie do radosti Božieho kráľovstva.